Dobre. Kraje sú úplne kypre. Záložník. Treba potom nahlásiť číslo. Naplno. Ja jazdím bomby. Vyzerám krajšie, hej, a inteligentnejšie. On vyhrá, že to v tých rokoch vyjde hore. Pôjdeme 9,1 km, 408 výškový. Ten povrch je takáto asfaltová zvážnica. Postupne to ide do kamenistej zvážnice. Čo to tu je? Taký modrelec. Traja veteráni, to je ten nos? Už len 20 sekúnd.
záhodný.